Teraz už viem, že je tam, ale... God bless you, Slovakia! God bless you! Toto je neskutočné. Strašné! Ja... Viete, ja si myslím, že určite aj náš pán prezident Kiska, máme tiež prezidenta na Slovensku. Ja aj know him. Dobre. Určite urobí nejaký novoročný príhovor, ale Donald Trump Slovákom. Po slovensky. No. Po slovensky. A nezabudni, Maro, že dôležité je zachovať si vlastnú tvár pri tom. Trošku. Maroš, trošku výraz, ten kožený ksich, to nie je ono. I wish you happy new year. Je to tam. Stačí. Takto. A my samozrejme všetci z Inkognita vám želáme, aby aj ten nasledujúci rok bol krásny, úspešný, presne taký, aký si ho predstavujete. Ale dôležité, aby bol o trošičku lepší ako ten, ktorý sa o pár minút skončí. Nezabúdajte, že aj ďalšie programy sú na televízii JOJ, ktoré budú pokračovať až do polnoci, takže si užívajte spoločne s touto televíziou Silvestra a Inkognito aj na budúci rok. Všetko dobré, krásny nový rok.
čaute, čaute, čau. Hej, Žuď. Jenom šťastný a veselý. God bless you! God bless you, guys! Ja, čakám, že Trumpovi ľudia zavolajú, že či by som nešiel niekde na vystúpenie.